ideme natáčať? No. Dobrý deň, vítame vás pri dnešnom videi. Vítame pri dnešnej videi so Sebíkom. Dobrý deň. Ideme hrať Rocket League. Teda dobrú noc som povedať. No, dobrú noc. Že je Rocket League a ideme zajtra. Dobre. Idem prvý tam. Dúfam, jak som natáčal že včera, tak som natáčal, vybila sa mi kamera a ja som zistil, že som nenatáčal. Takže dúfam, že mi to už pôjde teraz. To ma ani nepokojí, že som to chytil. Ja som nevnímal chvíľu. A jasno. Ježiš, sa neviem trafiť ve vzduchu po tej lopte. Dobre, to sme dostali. Dúfam, že najprv hráme 15 zápasov ak včera. Samečko, ja chcem s tebou hrať. Zás ma nepochváli, že som to chytil. Dobre, sedí kľudom. Vidím, že sa vieš aj trafiť. No, že? To je základ samo Rocket League. No. Ale fakt, to je základ Rocket League. Keď sa nevieš trafiť, to je... To som chcel. No, dobre, sebo. To by som si dal vlastný. Jasne, drgaj mi do ruky. Co? Ty si to dodrbal. Úplne si to dodrbal. Jasne. Ja úplne zabudám vyprávať inak. Dobre, zaznám na gólo, prosím. No. Nie! Ja som to chytil, ale že on to vyrazil, dal do brány, pozeraj. Viem, že... Údnik šopa. Ome, Môže... Blissful Holidays mám ešte. Na ty chcete, si hojde. To... A ja idem o tretej k tátovi, ja neviem, či pôjdem k vám robiť. Nuž. A však, ešte povedal, že mi napíše, tak keby sa dohodneme, že o 4. alebo tak, by som mohol. Jasné, typek predo mňa mi ukradne boost. Sámko. To furt sa stáva. Drp. Yes! A jak sa máte ináč ľudia? Som sa im neopýtal vlastne. Dobre, kámo, ty ešte 26 ani nerozumiem, keď sa začne kariéru, je to úplne inak, je to 24. No, aj 25 bola úplne iná. Nej sa v tom vyznáš? Však práve, vieš, že 24 bol tak význaný, teraz keď hrám 26 chce hrať kariéru, tak sa len na to pozriem, degieš. Poď sa, nie? A ja som aj rozmýšľal, že by som aj že kúpil, ale neviem, ja som 25 hral asi, ja tam mám asi že 2 hodiny iba na hra. Ja som to vôbec nehrával. Fakt, Ja som sa prvýkrát som sa trafil ve vzduchu. Aha, ja som aj vo vzduchu dal gol. No vlastne teammate a búrajú sa. Že? Lebo my nie sme takí. To je vôbec. Obraz. Ja mám takú dobrú taktiku, že ja búram všetkých a potom mi to všetko... Potom ich tak zablokujem, vieš, a nič nevedia spraviť. Jasne, búraj do mňa, tak je som proste. Teraz som sa cítil tak táto, keď som chytil ovládač, som si plyn dal, že o koleno a tak som sa poškrabal a išiel som.
Tak táto vieš, keď chytí volant s kolenom a šoféruje. No to sa mi aj podarilo. Sakra. Go, pozri. No, Do prdele. A musí mi to savenúť, že? Vážan, zasratý. Jebaný. áno, Hlava obyčajná. to ešte existuje. No. To som jak dlho nepovedal. Ale že? Jaj, my prehrávame celý čas. Ja som to teraz zistil. No, a je to v prdeli. GG. No oni sa aj tak líbej. O, čuješ? Ja som hral, že kompetitív. Alebo, tak nejak sa to. No, asi, že 15 zápasov ráno. A dva zápasy som hral po sebe a dvakrát mi tam týpek odišiel v polke. A čo sa stalo teraz? Počuješ ma sebo? To len tak random vypadlo? A ti ho nevadí, tak budeme chvíľu bez sna teraz. A ten, ago, move, ne, small si. Prosím. Skúsim to niečo s tým, čo sa stalo, hej? Random to vypadlo, ale nejde mi to, jak som spal. No, už, konečne. Počuješ ma? Voláme a ja mám 15 miliónový ping zase. Super mám tu Wi-Fi, tak. Aspoň že go. No už ma čuješ? Sebo. Ďalší. Ja mám ping, ja som mal ping, že 15 miliónov asi. Nešla Wi-Fi na. Poďte si Instagram, na Instagram páč. Čo? Aha, ping. Ježiš, ping. To sa tu nedá hrať, keď mám ping 8 miliard. Ježiš, Rocket League postihnutý, GTAčko budem hrať iba. Čuješ ma? Počujem ťa, ale mne tu nejde Wi-Fi na poriadne, ja tu mám 30 miliónov ping. Nepočujem. Čuješ ma? Počujem ťa. Čuješ ma? On ma nepočuje. Ty máš to 28. Pozri sa na môj ping. To sa môžem vysrať na to. No vidím to tak, že... 250. No, to je ping a preto to nefunguje, Sebo. Aha. No, 600, 800 ping. Jebe, no veď to, ale to sa sejká všetko. Retardovaný, oni, víte. Čak ja tu neviem ani hrať. No to super, je, čo by to robí? Lehol, čo? To bude proste sekať furt, no jak to zruší už radšej. Budeme hrať asi bez volania, no. A my zas... Vyhajčíme. Prosím, to nepôjde, môžem sa vysrať. Ježiš, to sa nedá hrať tu. Tak, 800, 500,
400 je ping retardácie. To mi volá na jeden mobil, kde nahrádam, na druhý mobil, kde voláme. Ináč mi to nejde proste spraviť, aby sme volali. Lebo keby má on Xbox, tak úplne ľahko to viem spraviť, že má PlayStation. Ani go neviem dať. To aj neoplatí volať, keď má 800 ping. Napíšem. Toto je ten starý mobil. Lebo ja mám 800 ping, ono to nepôjde proste. Volať to nepôjde asi. No, však jemu sa to ani nepošle tá správa. No je červené, 300 a tak no. Jako už by mohla aj niekto to odbertať. Keď si to nehambíš, daj odber, no. Čo ti je? Hen, a tu. Ja, ježiša, mrknem som na druhej strane ihriska. Na driptom to robí. Reálne. Bažanky. Tak písal mi tam, že Sniper has left the match a furt mám 500 miliónov ping. Vypnem si Wi-Fi na tomto mobile. No, možno by to mohlo teraz trošku pomôcť. Ja sa čudujem, že mi to nediskonektuje. Abo bol taký, ježiš. Dobre, ruším to, ja to nebudem chápať.